Povedzte prosím, ohľadom obnovenia suverenity našich krajín, zbavíme sa niekedy koloniálnej závislosti? Zbavíme. Od polovice 19. storočia sa zaoberáme obnovou suverenity v jej úplnosti. A ak si vezmete báseň Alexeja Stepanoviča Chomiakova Rusku, ktorú napísal v roku 1839, ak si ju prečítate, tak zistíte, že je to v podstate pokus o vyhlásenie ruského projektu globalizácie, ktorý nie je možný bez úplného obnovenia суверенити. И вы увидите, что, в принципе, это стихотворение – заявка на русский проект глобализации, который невозможен без восстановления полноты суверенитета. Отдельно Россия... Iba Ruska alebo všetkých krajín? России прежде всего. Predovšetkým Ruska. Alexej Stepanovič Chomiakov bol nielen básnikom a jedným zo zakladateľom slovanofilstva, ale aj dopisujúcim členom Cisárskej akadémie vied v odbore filozofie. Jeho dielo je dnes málo známe a nie je patrične ocenené. A pritom bol zrejme jedným z prvých filozofov, ktorý dospel k záveru, že Hegelova filozofia je slepá ulička, ktorá vedie ku krachu filozofie. Но, в общем-то, по всей видимости, он один из первых философов, который сказал, что философия Гегеля – это тупик и крах философии. Значит, уважаемые коллеги, друзья... Vážení kolegovia a priatelia, my s Michailom Viktorovičom sme pracovali veľa rokov v medziparlamentnom zhromaždení Spoločenstva nezávislých štátov, SNS. Počuli ste o ňom? Na základe spoločného úsilia tam boli vypracované a schválené 3 významné strategické dokumenty. A síce modelový zákon o strategickom predvídaní a plánovaní sociálneho a ekonomického rozvoja. Druhý dokument sa nazýva Koncepcia trvalo udržateľného rozvoja pre štáty SNS. Tretí sa volá Legislatívne osnovy koncepcie trvalo udržateľného rozvoja. Všetky sú umiestnené na webových stránkach medziparlamentného zhromaždenia SNS. Takže keď sa nás niekto spýta na alternatívny projekt globalizácie, máme mu čo predložiť. Nech sa páči. Koncepcia udržateľného bezpečného rozvoja pre štáty SNS je vypracovaná. Pričom je vypracovaná na základe nášho svetonázoru. Samozrejme, že všetky pojmy sú v starých tradičných formátoch, ale obsah je náš. Takže v skutočnosti alternatívu máme. Existuje medzinárodný právny akt. Vyhlásili sme zväz štátov, ale ak je jedna krajina kolóniou, druhá krajina je kolóniou, veľkou kolóniou, pýtam sa, bude z toho jedna veľká kolónia? Prečo sa prijímajú modelové zákony medziparlamentného zhromaždenia SNS? Aby sa na ne orientovali národné právne predpisy štátov SNS a aby si národné právne predpisy štátov SNS navzájom neodporovali. Ďalej už potom záleží na poslancoch národných parlamentov, do akej miery budú používať túto metodológiu, tieto strategické dokumenty. Ale aspoň de jure, takáto možnosť už dnes existuje. Súvisí s tým dnes prebiehajúce vypracovanie cestovných map? Cestovná mapa už je nástrojom na aplikáciu čohokoľvek. Zatiaľ mi nie sú známe akékoľvek cestovné mapy na zavedenie koncepcie. A potom každá krajina sa sama rozhoduje, ako tieto modelové zákony použiť a podľa akej cestovnej mapy zaviesť. Значит, первый вопрос. Четвертый приоритет. Aká je príčina súvislosť toho, že človek na planéte Zem potrebuje peniaze? To je prvá otázka. A tá druhá? Definujte peniaze podľa štvrtej priority. Dajte определение денег. По четвертому приоритету. Кредитно-финансовый. Это, скорее всего, план. Во-первых, есть две концепции. Poprvé, sú dve koncepcie peňazí. Tá koncepcia peňazí, ktorá je uvedená vo všetkých učebniciach, je koncepcia vyjadrujúca názory Pinokia, ktorý sa dostal na pole zázrakov. Preto na túto koncepciu peňazí, v ktorej peniaze sú prostriedkom platenia, prostriedkom akumulácie, prostriedkom dlhodobého uchovania hodnoty, svetové peniaze a všetko to ostatné, by sme mali jednoducho zabudnúť. Je nezmyselne rozporuplná a z pohľadu konania nerealizovateľná. Управленчески несостоятельна. Концепция денег правильно. Správny pohľad na koncepciu peňazí spočíva v tom,
že úverový a finančný systém ako celok je nástrojom bez štruktúrneho riadenia ekonomiky. A v tejto funkcii sú peniaze nevyhnutné. И в этом качестве деньги необходимы до той поры, пока не... Kým sa neobjaví iný systém bez štruktúrneho riadenia ekonomiky, alebo kým štruktúrne riadenie nezačne v ekonomike úplne prevládať. V tomto zmysle sú peniaze nevyhnutné. В этом смысле деньги необходимы. Следующий вопрос. Ďalšou otázkou je, kto je vlastníkom úverového a finančného systému určitej krajiny. Этот вопрос, он тоже принадлежит Táto otázka prináleží k druhému vysvetleniu koncepcie peňazí, pretože možnosti sú dve. Bude vlastníkom reálneho finančného systému štát, alebo je vlastníkom finančno-kreditného systému úžernícka mafia, ktorá si uzurpovala bankový systém. Которая узурпировала банковское дело. Они нужны именно... Peniaze sú potrebné iba ako nástroj riadenia makroekonomiky. Na nič iné potrebné nie sú. По поводу причинно-следственных связей, откуда взялись... Čo sa týka príčinných súvislostí vzniku peňazí, vzájomné vysporiadanie sa lepšie vykonáva v nedimenzionálnych jednotkách, ktorými peniaze vlastne sú. Pýtali ste sa na príčiny a kauzálne súvislosti. To je pohodlné. Pýtali ste sa a ja som odpovedal. Вы спросили, я ответил. Вообще история A vôbec, dejiny formovania peňazí z hľadiska teórie riadenia sú témou jednej z kapitol našej knihy Ekonomika inovačného rozvoja. Есть понимание, что сейчас глобальщики сдают либеральный проект, то есть уже все уже. Panuje jasný názor, že sa globalisti dnes vzdávajú liberálneho projektu, ktorý sa už stáva prežitkom. A vzniká pocit a chápanie, že chcú presídliť do Ruska, urobiť ho svojím centrom. Prvá otázka. Je to pravda? A ak to tak je, má národ zdroje a možnosti tomu zabrániť? Ich moci, ich nástrojom? Ну а зачем этого избегать? Это надо использовать в своих интересах. No a prečo sa tomu brániť? Mali by sme to využiť vo svoj vlastný prospech. No, aby sa tu nezakorenili a nezačali riadiť po svojom. Každý v tomto svete podľa miery svojho chápania pracuje na seba a podľa miery svojho nechápania na toho, kto chápe viac. Ak vám sú v rámci globálnej scenaristiky poskytnuté určité možnosti, bolo by hriechom ich nevyužiť vo vlastnom záujme. Pozrime sa na to jednoducho. Ak liberálny projekt v globálnom meradle končí, k čomu je veľa príčin, sociálna neusporiadanosť, zlá riaditeľnosť komunít, globálna ekologická kríza a veľa iných, sú to objektívne príčiny, ktoré hrozia zánikom civilizácie. Globálny projekt končí. A v dôsledku toho, čo treba? Urobiť úplne neúspešnými kultúry, ktoré sú jeho nosičmi. A to je Západná Európa, Veľká Británia, Spojené štáty a celý tento tzv. Anglosaský svet. To je jedna strana otázky. Druhou stranou je, že je nutné určiť vzor pre nasledovanie. A v podstate dejiny Sovietskeho zväzu ukazujú, že Rusko môže byť takýmto vzorom. Образец для подражания. И, в общем-то, история Советского Союза, она показывает, что Россия может быть таким образцом для подражания. Национальные конфликты. Národnostné konflikty boli minimalizované, neexistujú preteky v konzumovaní a tým pádom Rusko nie je generátorom ekologickej krízy. Celkovo je všetko viac menej v pohode. Teda stavka na Rusko ako vzor príťažlivý pre všetky národy má zmysel. Притягательный для других народов есть смысл. A bude ich projekt tvorivým a spravodlivým? V žiadnom prípade. Takým ich projekt nebude, pretože riešia vlastné úlohy. Systém vybudovania globálneho otrokárstva, ideálneho otrokárstva, pri ktorom si otroci myslia, že sú slobodní a pritom drú na majiteľa projektu. To znamená, že problémy Ruska a zostávajúceho sveta môžu byť vyriešené iba na základe alternatívneho projektu globalizácie, ktorý by vyjadroval podstatu človeka. Решаются только на основе альтернативного проекта глобализации, который бы выражал сущность человека. Сущность человека... Podstata človeka je obsiahnutá v 3 bodoch. Творческий потенциал
Это общество. Tvorivý potenciál osobností je majetkom celého národa a ľudstva, preto tvorivý potenciál každého dieťaťa musí byť vyžiadaný, osvojený a rozvinutý. Отношение к совести. Vzťah k svedomiu a studu. Svedomie je vrodený náboženský zmysel a všetci by mali žiť pod nadvládou svedomia. Третье положение воли. Vôľa ako schopnosť individua podriadiť seba samého a priebeh udalostí uvedomelej účelnosti musí byť vyvinutá. Tvorivý potenciál musí byť realizovaný uvedomelou vôľou pod nadvládou svedomia. Порядком под властью диктатуры совести. To je základ. Všetko ostatné sú detaily a ich vzájomné prepojenie. To je ruský projekt globalizácie. Ak sa bude tvrdiť, že je to chiméra, fantázia, výmysel, ilúzia a tak ďalej, tak bude realizovaný ich projekt globalizácie. Ale ak sa povie, že ich projekt je zlo a musíme vyrobiť náš projekt, a nielen povedať, ale aj začať ho robiť, tak nastane pretvorenie Zeme. Сказать, а делать его, то будет преображение всей Земли. Если для этого у нашего справедливого проекта Má ten náš spravodlivý projekt náležité nástroje? Совесть дана Svedomie je dané každému. Mozog je daný každému, takže nič okrem lenivosti neprekáža realizácii tohoto projektu. Čo sa týka zásady použitia cudzích zdrojov pri realizácii svojho projektu, tak rozumiete, že precedenci už boli. Nemci investovali do Lenina v nádeji zničiť Rusko. Немцы вкладывались в Ленина в надежде обрушить Россию. Ленин при Lenin zobral tieto zdroje, pretože videl, že nakoniec padne aj Nemecko. конечном итоге рухнет и Германия. Скажите, пожалуйста, вот V predchádzajúcej otázke o globalizácii. глобализация. Ako im máme pomôcť, aby sa sami zničili? Čo my, národ, máme preto urobiť? Им не должно My im nesmieme pomáhať k zničeniu samých seba. Naopak, ideálne bude, ak ich vyťahneme a pomôžeme im uniknúť seba zničeniu. самоуничтожение. Možno, že by sme ich mohli presmerovať na iný systém. Надо Ale aby sme to dosiahli, musíme robiť svoj projekt globalizácie. Ďalej, to, o čom som hovoril na predchádzajúcom zasadnutí. то, о чем я говорил вот на предыдущей сессии. Objektívne zákonitosti, ktorým je podriadený život ľudí, sú rovnaké na celej planéte. Áno, každé územie má svoju osobitosť, ktorá je fyzicky daná zemepisnou polohou, ale inak je to všade rovnaké. Ak jeden suverénny štát buduje svoju politiku vychádzajúc z týchto zákonností a politika druhého štátu sa na nich zakladá tiež, ich riešenie sa bude zhodovať a navzájom podporovať. Prípadné nezhody môžu byť spôsobené dvomi činiteľmi. Этих же Buď pokrytectvom, alebo nechápaním týchto zákonitostí. совпадать, поддерживать друг друга. Если будут какие-то разногласия, то они могут быть обусловлены двумя факторами. Либо лицемерием, либо непониманием этих закономерностей. Ну, с лицемерами говорить не о чем. S pokrytcami nie je o čom diskutovať. Musia sa stať obeťami vlastného pokrytectva. Понимание закономерностей. Ale nechápanie zákonitostí je predmetom diskusie. Если люди Ak ľudia úprimne chcú tieto zákonitosti pochopiť a budovať svoj život tak, aby tieto zákonitosti podporovali suverénnu politiku nezávislých krajín, globálnu politiku, zahraničnú a vnútornú, tak sa dohodnú na vzájomne priateľných riešeniach. договорятся до взаимно приемлемых решений. Не в ущерб кому-нибудь. Nie na úkor újmy komukoľvek, ale na základe blaha pre všetkých. Это вот To sú tie zásady, ktoré Západ kategoricky odmieta. То есть практически круглый стол, диалог и решение. Takže v praxi dialóg, okrúhly stôl a riešenia? Áno. Ja by som to trochu doplnil. Často sa musíme zúčastňovať diskusí a počujeme pritom rovnakú otázku, niekedy až príliš emocionálne zafarbenú. Povedzte nám, čo máme robiť. Poznáte to, nie? Áno, určite. Попытаюсь на этот сложный вопрос ответить следующим образом. Pokúsim sa odpovedať na túto zložitú otázku. Všetci ste dospelí ľudia. Všetci máte svoje jedinečné schopnosti. A vaša úloha je, ak naozaj chápete, o čo ide,
ak chápete, že sú dve alternatívne koncepcie, konať lokálne, uzemnenie, v súlade so životnými okolnostiami. Pritom pokračovať a myslieť globálne. Pre ktorý projekt pracujú naše drobné, každodenné skutky v domácnosti alebo pracovne v konečnom dôsledku? Aspoň tak, pre začiatok. Jednoduché príklady. Napríklad idete nakupovať, buď kupujete produkciu farmárov, alebo produkciu nadnárodných korporácií, ktoré sponzorujú našich nepriateľov. Ďalej, ak vychovávate deti ich priateľov, snažíte sa ich správne orientovať, rovnako na vás veľmi záleží. Tretia vec, viac ako 10 rokov sme sa venovali práci, veľmi tvrdej práci, aby tých 300 medzinárodných dokumentov bolo prijatých. Nedokážete si predstaviť, čo nás to stálo. A potom, čo boli schválené, ako budú fungovať? Nijako, ak ich nebude nikto poznať, ak sa na ne nebudú odvolávať, ak sa nebudú včas klásť otázky tým istým poslancom. Vy pracujete nad tým či oným zákonom. Použili ste pritom ustanovenia modelových zákonov? A tak ďalej. Ak milióny ľudí nebudú navzájom koordinovať svoje konanie a nebudú venovať pozornosť tomu, na koho mlyn lejú vodu, a ak im to bude jedno, nebudú vidieť ďalej než na špičku vlastného nosa, v obchode, na stretnutí s poslancom, tak sa nič nezmení. Повстречался с депутатом там или еще что-то. Так и ничего и не поменять. Ďalší, najefektívnejší spôsob, ktorý vždy a všade propagujem, za každým, keď učiteľ alebo lektor vchádza do posluchárne, zvlášť k mládeži, za každým. Mali by ste si uvedomiť, že máte šancu zmeniť tento svet trošku k lepšiemu. Ak s touto myšlienkou nebudeme vchádzať do posluchárne a nebudeme s poslucháčom komunikovať, tak aj ťažko niečo zmeníme. Môžem vás uistiť, že každá osoba v tejto miestnosti, môžem vás o tom zodpovedne a kategoricky ubezpečiť. Každý z vás má dostatok príležitostí na to, aby bol strategicky úspešným človekom, aby zvíťazila práve vaša koncepcia a nie niečia iná. Ale ako tie možnosti využívate, na to by ste sa už mali spýtať zrkadla. Распоряжайтесь, это уже вопросы к зеркалу.